Patrí. A čo sa ti tam najviac páčilo? Všetko. Mne ruské kolo. A bola si aj na horskej dráhe? Mm-mm. Tak to je prd. Ja som nikdy nebola v Prátri. Mám nápad. Povedz rodičom. Máš 4. Jeden z nich ťa určite zoberie. Díky. A aj mne si niečo doniesla? Ja som zobrala otcovi, lebo mám málo darčekov. Wow. Super, ďakujem. A mne? Ja nemám kľúče. Zamením toto za čokoládu. Nie. Nie, Zika! Zelená potvora, hodí sa do dvora.